Pekný posviatočný večer prajeme všetkým našim známym priateľom na facebookovej stránke, ktorí nás sledujú naživo, ale samozrejme pozdravujeme tých, ktorí dostanú nahrávku od niekoho zo svojich známych. No ako sa cítite po Veľkej noci? Napapaní? Nám niektorým sa zmenšilo oblečenie o číslo, teda mne určite hlavne vrchne diely, ale možno to nie je váš prípad. No a dnes sa budeme tak či tak baviť o tom, ako žiť možno zdravo, šťastne, spokojne a čo k tomu treba. Tak dosť veľa vecí, ale možno jeden nástroj, ktorý nám môže pomôcť všetko toto dosiahnuť, či už vnútornú, osobnú pohodu, rodinný život, priateľstva, ale aj nejaký ten úspech a sny alebo ciele, ktoré ešte nemáme dosiahnuté. Takže je tu ten nástroj, nebudem dnes o ňom hovoriť ja, ale dve krásne dámy z hodou okolností sa obidve volajú Janky. Je to také zvláštne, lebo je to moja manželka a naša najstaršia dcera Janka, čiže tí, ktorých nepoznáte, sú to pedagogičky, obidve. Janka staršia pôsobí v základnej umeleckej škole, Janka mladšia na základnej, toho času ešte mamina na materskej, ale už sa to kráti. No a dávam teda slovo, aby vám v krátkosti, stručne a jasne vysvetlili, čo za nástroj vám to ponúkame. Ahojte. Ďakujeme. Ahojte. Pozdravujem vás teda z Rimavskej Soboty a teda čas nejako veľmi rýchlo beží, tak aj my to spravíme tak rýchlo, aby sme ho nikomu z vás nebrali. A chceme vám predstaviť naozaj príležitosť, ktorá môže pre tvoju rodinu, pre teba znamenať veľa. Určite nejakým spôsobom. Áno, každý si tu nájde niečo pre seba, lebo je tu veľmi veľký záber a je tu sloboda v rozhodovaní a nikto tu nikoho k ničomu nenúti, len zdieľame niečo, čo už nám, našej rodine funguje a preto to chceme dopriať aj vám, aj tebe. Tak, dnes to bude veľmi rýchlo. Máme na to jedného pomocníka, jednu aplikáciu, ale ešte predtým možno, že len jednou vetou. Jedná sa o príležitosť, ktorú zastrešuje spoločnosť Amway, ktorá je jednotkou, čo sa týka priameho predaja na svete. Už niekoľko rokov má vyše 65 rokov tento rok. 65 rokov, takže je to už zrelá dáma, má za sebou naozaj veľa skúseností, takže ponúka príležitosť pre každého otvoriť si svoj vlastný e-shop a začať šikovnejšie nakupovať. Áno, takže to nechám na teba, hej. Takže ja to zazdieram, ale ja ešte k tomu poviem, že k tejto spoločnosti Amway sa pridružila pred viac ako 30 rokmi spoločnosť Network 21, ktorú vlastne dali dokopy ľudia, ktorí vybudovali svoje vlastné Amway podnikania a odovzdávajú nám svoje skúsenosti, svoje líderstvo, svoje mentorovanie. Takže aplikácia sa nazýva Switch Share Duplicate, takže veľmi jednoducho. Tak to aj robíme vlastne, aby ste vedeli, o čo tu ide. Čiže Switch zmeníme to miesto nakupovania, čiže nakupujeme z vlastných obchodných domov, z vlastných e-shopov, to, čo máme u seba, tak nakúpime tam. To, čo tam samozrejme nie je, tak musíme ísť ešte do nejakého kamenného obchodu. A zdieľame túto príležitosť, buď takto online, alebo offline, z očí do očí. A snažíme sa, alebo teda učíme ľudí duplikovať seba, aby sme sa násobili. Hej? Takže nie 1 plus 1 je 2, ale 1 plus 1 je 11 v networku. Takže poďme veľmi rýchlo, začneme teraz. Prejdeme si také základné kategórie. Je tu vyše 400 výrobkov, takže tu je len naozaj pár vybratých. Idem spraviť taký bežný deň, hej, napríklad môj. Sú tu aj potraviny a nápoje. Tie nebudem teraz o nich hovoriť.
pardon, tuto si to prepnem. Dáme také kategórie, ktoré naozaj každý deň aj tak proste používame. Chceme byť zdraví, ako aj Ocino povedal, pomáhame ľuďom žiť lepšie a zdravšie. Takže vyberiem pár doplnkov výživy, ktoré by naše telo malo teda mať za ten deň. A také základné trio je proteín, takže dáme si tuto, že jedenkrát si dáme proteín. K tomu si určite dáme daily, čiže to je taký dospelácky multivitamín, aby sme mali všetko potrebné pre ten organizmus. A vyberieme ešte omega-3 komplex, lebo tých rýb jeme málo, alebo menej, ako by ten organizmus potreboval. Ďalej, určite v kúpeľni každý deň strávime nejaký čas, takže vyberám veľmi rýchlo len naozaj pár výrobkov. Umývame si zuby minimálne ráno a večer, takže dvakrát. Čo ešte robíme každý deň? Ja každé ráno, večer si čistím pleť, takže prípravok na čistenie plus tonikum. A ešte tu mám krémik na tvár. Ten si nájdem. Na ruky, tam si ho áno, len aby som dala teda tú kozmetiku, čo teda robím každé ráno. A teda určite mydlo na ruky. 4-krát je asi málo, aby som povedala. A sprchový gel tiež sa raz denne minimálne okúpeme a nejaké telové mlieko, či už na ruky, alebo kde to práve potrebujeme. Takže len to je naozaj také približné, aby sme mali nejaké tie výrobky, ktoré aj tak teda denne používame. Ako vidíme, naše denné náklady z nášho vlastného obchodného domu, čiže je to vlastne naša investícia, sú 3,99. Takže ideme ďalej. Ideme si spraviť pár rýchlych výpočtov. Koľko dní v mesiaci tieto výrobky používate? Ja každý deň. Áno, tiež. Takže nejdem dávať menej, ale kľudne, kto ich používa len 29 alebo 28, tak si to môžete prepnúť. Takže naša celková mesačná výška bodov, keďže sme vo viac ako 100 krajinách sveta, tak máme vnútornú menu bodovú hodnotu. Takže spravili sme obrat pre firmu za 44 bodov, čiže naše mesačné náklady, alebo teda tá investícia je 99 eur. Tak. Koľkým zákazníkom by sme mohli tieto výrobky ukázať, alebo teda zdieľať? Možno niekto sa zľakne toho slova zákazník, ale každý z vašich priateľov, z vašej rodiny aj tak používa minimálne polovicu z tých výrobkov, ktoré sa tam odklikala. Takže dajme si, áno, že 4 naši priatelia alebo členovia rodiny, to je nejaké najbližšie alebo aj vzdialenej, budú používať tie isté výrobky, ktoré používame my. Áno? Takže tí naši zákazníci, keďže nie sú zaregistrovaní, nemajú tú veľkú obchodnú zľavu ako my, alebo tú veľkú obchodnú cenu, tak majú tie výrobky za 100% cenu. Takže sme spravili už väčší obrat v firme a firma nám vlastne dáva tú maloobchodnú maržu, ktorá je rozdielom medzi tou veľkoobchodnou a maloobchodnou. Takže už náš mesačný hrubý príjem je 92 eur. Áno? Takže keď si pozrieme, že tá spotreba bola 99 a tu máme príjem 92, tak je to fajn, že za 7 eur máme vlastne náklad na celý mesiac a na viac mesiacov, lebo vitamíny nám vydržia dlhšie, kozmetika vydrží dlhšie a tak ďalej. Takže len príklad, áno, aby sme vedeli, o čo kráči. Ďalej. Radi sa s tým delíme, čiže niekto si povie, tak prečo, však aj ja chcem mať svoj vlastný e-shop, veď je to jednoduché, za pár minút si viem vypísať tie údaje, pretože naozaj nepotrebujeme k tomu žiadne doklady, žiadne špeciálne návštevy daňového úradu, iných úradov a tak ďalej. Vypíšeme si jednu prihlášku a máme svoj vlastný e-shop a začneme nakupovať. Čiže keď nájdeme 6 takýchto ľudí alebo rodín, ktoré si povedia, áno, idem aj ja nakupovať z vlastného e-shopu, nebudem podporovať reťazce, podporím vlastnú rodinu, pretože my máme partnerstvo so spoločnosťou MV, tak tu máme mesačný hrubý príjem. Takisto tých 6 ľudí musí mať nejakých tých svojich zákazníkov. Samozrejme sa to duplikuje, o tom to je. Áno. Takže ideme ešte na ten posledný krok, že koľko obchodných partnerov alebo našich priateľov by napodobnilo zase to, čo sme spravili my, že máme aj zákazníkov, aj nejakých ďalších ľudí, ktorí si už nakupujú zo svojich vlastných obchodných domov. A po spravodlivom prerozdelení všetkých vlastne tých ostatných ľudí, ktorí sú v našej sieti, lebo je to sieť, aj Tesco je sieť, aj DMK je sieť, aj všetko je sieť už dnes, tak nám zostala odmena 1678 eur. Wow.
Môžete z toho zaplatiť hypotéku, môže, že si zaplatíte jednu skvelú letnú dovolenku, alebo pôjdete na dobrú večeru, alebo neviem, je to naozaj na každom z vás, čo to môže tebe alebo tvojej rodine priniesť. Takáto suma mesačná, popri tom, čo už dnes robíš. Áno, my nikomu nekážeme, aby opustil svoje zamestnanie, aby nechal svoje podnikanie, aby študent prestal študovať. Nie, proste je to niečo, čo je paralelne s tým našim životom sa deje a preto je to také jednoduché a preto ani to nie je zrejme. Hej. Takže naozaj treba to vyskúšať, treba to odskúšať na vlastnej domácnosti, na vlastnom tele tie výrobky a potom človek zistí, aha, naozaj tá kvalita, o ktorej hovorili, teda je. A, áno. To je naozaj veľmi skrátke, je tam veľmi veľa výrobkov, takže treba sa pýtať ďalej alebo si pozrieť stránku. Každý si tam nájde niečo pre seba. Možno, že chceš byť len naozaj spokojným zákazníkom, máš na každý výrobok 90 dní na skúšanie, čiže máš 100% záruku spokojnosti, čo je skvelé. Nemáš to podľa mňa bežne, že používaš 2,5 mesiaca minimálne tie výrobky a keď sa ti nepáči, tak ti vrátia tú celú sumu. Neviem, kde by sa to inde dalo. Ozaj je to tak prístupné každému človeku, každej rodine, že my sa s tým už proste nemôžeme nepodeliť, asi tak by som to povedala. A kto chce vlastne ďalej rásť ako osobnosť, tak si môže zase svoju aplikáciu Network 21 otvoriť, ktorá je tiež veľmi jednoduchá. Ja vám ju len takto v mobile ukážem, takto, hej. Sú tam Dave Dornan a Nancy Dornan. Táto rodina zakladala túto spoločnosť Network 21 a máme tam veľmi veľa, niekoľko stovák audií, niekoľko desiatok videí. Jednoducho v tejto aplikácii, už cez túto aplikáciu si môžeme kúpiť lístok na stretnutia spoločnosti Network 21 a to je tiež niečo také, čo na to nie sú slova, pretože navzájom sa tu povzbudzujeme, navzájom tie skúsenosti si odovzdávame a je to také cenné, že neviem, opäť, treba to vyskúšať, nikto vás tu do ničoho netlačí, každý človek si vyberie to, čo naozaj chce. Dneska som na jednom audiu vlastne počula takú zaujímavú vetu, že každý nový začiatok začína koncom. Niečo sa končí, niečo začína a ešte jedna veta ma zaujala, tu si prečítam, lebo aby som to naozaj povedala správne. Úspech je cesta od zlyhania ku zlyhaniu. Bez straty nadšenia. A tu sa vlastne ani nedá veľmi zlyhať, pretože nakupovať budeme do konca svojho života a keď chceme niečo ďalej, tak určite sú to životné skúsenosti, ktoré si odovzdávame a opäť každý si tu môže nájsť niečo pre seba a teda učíme ľudí snívať a plniť si svoje sny, teda posilňujeme svoje snové svaly. Toto je výraz Jima Dornana, zakladateľa Networku 21 a nikde vás neučia posilňovať si snové svaly. Neviem, či ste vôbec o tomto počuli. Ani ja, ani na strednej, ani na základnej škole. Takže poďte medzi nás, poďte do tohto prostredia, pretože je výnimočné a dodáva nám veľa síl, veľa energie, veľa nadšenia a veľa... Čoho, Janka? Povedala by som, že aj bezpečie, lebo Áno. v tomto svete, ktorý momentálne žijeme, je to bezpečie naozaj veľmi dôležité. Chceme byť zabezpečení určite finančne minimálne a chceme mať tú slobodu aj časovú, aby sme mohli ten čas tráviť tak, ako chceme. A to sa dá získať aj takýmto, aj touto príležitosťou, dodatočným príjmom, ktorý môžete získať. Môžete, nemusíte, môžete ostať zákazník, môžete budovať niečo viac. Je to na vás. A ja už len poviem, že kráľom takých stretnutí v Networku 21 je víkendový kongres. Najbližší nás čaká až v júni. Je dosť času si zabezpečiť, aby víkend 21. až 23. júna ste mali čas pre seba. Stojí to 150 € a stojí to za to. Tá hodnota tam je. A Nancy Dornan hovorí, nechodíme na víkendové kongresy, aby sme zdolali svet.
Chodíme tam, aby svet nezdolal nás. Tak s týmto sa rozlúčime. Prajeme vám ešte pekný večer alebo pekný deň, ak si to pozeráte cez deň. A to rozhodnutie je naozaj na každom z vás a tie informácie sú tu. Len sa treba prihlásiť. Áno, toto ešte by som chcel vedieť. Ďakujeme, ahojte. Pekný večer ešte. No, takže ja vám ďakujem, dievčatá, za všetkých, teda za tieto skvelé informácie, ktoré už sú len pre vás a každý naozaj sa môže ďalej pýtať tých ľudí, ktorí vás pozvali, či v sledovaniu, alebo vám pošlu nahrávku. Ako ste videli, tých možností je tam naozaj veľa a sú to úplne prirodzené a jednoduché veci, ktoré treba možno len trošku zmeniť a môže vám to priniesť veľa dobrého do vášho života. Takže ja ďakujeme za pozornosť. Stretneme sa určite najbližšie pravidelne, teda každý týždeň. Tak sa majte ešte nádherne a príjemný večer prajem.